Počkajte, neskačte mi do reči, prosím vás. Počkajte, Choďte do inej relácie, Rúža pre nevestu, alebo ja neviem kde, ale choďte do toho. S Tiborom sme si dnes načúvacie slúchatka nezobrali, lebo mi hovorí Tibor mi hovorí, že Putin nemôže byť na telefóne, nemôže nám radiť. Keď budete opäť mať v ruke opraty tohto štátu, tak okrem toho, že nebudeme vedieť, či sme Slováci, nebudeme vedieť, či sme muži a ženy, tak budeme mať ekonomiku ešte v horšom stave. Áno, ale čo sa týka nadviažem na tú teraz ekonomiku. tým opatreniam. Bolo tu povedané nejaký, ja si pamätám veľký tresk, mohli ste sa na to opýtať, podľa mňa je to veľký prd, tam nie je nič. Progresívne Slovensko ako také, prostredníctvom pána Šimečkovej, dlhodobo zneužívali finančné prostriedky z európskych zdrojov, pravdepodobne aj zo štátnych zdrojov, cez rôzne mimovládne organizácie, kde ste si tie peniaze vyťahovali. Na poplatky elektriky doma, na telefónne čísla a rôzne ďalšie veci, ktoré ste kupovali z rôznych mimovládnych organizácií cez európske zdroje. Toto je potvrdené. Keď to boli účtovné nezrovnalosti, potom keď sa začalo z tej deky vyplavovať viac, tak už to bola taká nevedomosť, omyl, to moja partnerka Puková, to nie ja. Dneska sa už plne priznáva Šimečka v Expresse, kde povie, áno, boli to účty na telefón v tisíckach eur, lebo to nebol jeden mesiac za 244, ale to boli mesiace, roky. A to platí o ďalších informáciách, že tam boli v tom 600 eurovom mesačnom úste za mobilné služby 22 mobilov platených. Tak sa pýtam, aké mobily sa platili? Rodina Šimečkovcov, to sú traja. Ste tu hovorili o sumách. 140 000 exekúcia, 370 000 ďalších grantov za ďalšie 4 roky a niekoľko desiatok až stoviek tisíc z našich rozpočtových prostriedkov, míňanie na elektrínu, na chod domácnosti, na to tie granty a naše peniaze určené neboli. Dnes vidíme, ako robíte protislovenskú činnosť v Europarlamente. Vašich 6 europoslancov je proti Slovensku. Máme vraj rešpektovať viacej práva LGBT komunít a že máme mať nejaké iné názory na hodnotové otázky, ktoré tam máme dneska v ústave. No to, ako to považujú? Sú to čistá progresívna politická ideológia, ktorú presadili mimochodom slovenský progresívny, teda protislovenský progresívny poslanci. Našich 6 progresívnych europoslancov na čele s Odorom si toto vyžiadali od takých žoldákov protislovenských, akým je Zdechovský poslanec Český Európarlament, Freund, nemecký, ktorí prinášajú tieto nezmysly do takýchto rezolúcií.